Občania už dlho čakali na túto akciu, pretože sa týka 16 úsekov miestnych komunikácií. Je to pomerne veľký rozsah, je to viac ako 31 000 metrov štvorcových. Sú to ucelené časti miestnych komunikácií. Konkrétne úseky boli vyberané na základe iniciatívy z dola. To znamená, že boli prerokované s poslancami za jednotlivé časti mesta, boli prejednávané vo výboroch mestských častí s občanmi. Predpokladáme, že tieto práce by mali byť zrealizované v období 2 mesiacov. S výnimkou jednej komunikácie, ktorá je na Klaštornej ulici na Lomnici. Táto bude zrealizovaná až v jarných mesiacoch, nakoľko v tejto komunikácii prebiehajú práce na kanalizácii. Dôležité je, že sa budú robiť súvislé úseky ciest v celej dĺžke, v celej šírke, v celom profile. Bude rezovaný starý asfalt, urovnaný podklad, naimpregnovaný, bude pokladka nového asfaltu a v niektorých častiach, kde bude potrebné, budú rekonštruované aj kanalizačné puste, jednotlivé poklopy a po prípade, ak bude potrebné, tak budú poupravané aj obrubníky. Hrúbka asfaltov bude minimálne 6 cm, podľa potreby na niektorých miestach aj hrubšia. Táto investičná akcia sa týka iba ciest, to znamená, že chodníky boli riešené v rámci predchádzajúcich akcií. Je to v tomto období tiež už by mali byť viac menej ukončené. Je to pomerne rozsiahlá akcia, aj finančný balík, ktorý máme vyčlenený, je najväčší za uplynulé obdobie, je vo výške 1 200 000. Bude rozdelený do rovnomerných splátok na obdobie 10 rokov, takže rozpočet mesta táto akcia nejak výrazne nezaťaží. Záručná doba na tieto cesty bude 5 rokov.